pre každý rovnaké, teda začína muž, potom žena, opäť muž a finišuje žena. Tak ako sme na to zvyknutí aj na otvorenej dráhe, kde už tiež tie časy, keď si mohli týmy sami rozhodnúť, v akom poradí pobežia, sú minulosťou. Je to presne stanovené. Začína muž, potom žena a tak ďalej a tak ďalej. Už som to spomínal. Toto je rozcvičovacia plocha, kde sa pretekári a pretekárky chystali. Je to nová disciplína programu šampionátu v poradí 27. Takže bojuje sa o 27 cenných kovov. 13 muži, 13 ženy. Teda sád cenných kovov, aby sme boli presní. A tá 20, to je práve zmiešaná štafeta na 4x400 metrov. Štadión sa teší, Omnisport v Apeldoorne čaká na to, či z toho bude domáci triumf. My budeme sledovať aj medzičasy, aby sme prípadne odhadli, ako by to mohlo byť. Niekde na úrovni 46, ten prvý mužský úsek. Väčšinou jednotlivé krajiny tu majú aj ďalšie štafety, ale aj individuálnych bežcov. Tu je Holandsko, prekážkár Smit, začne potom Salbergová, 800-kár Van Diepen a Femke Bolová. Začínajú v 6. dráhe, ale potom sa samozrejme zbehne. Tu je Británia. Takisto sú tam prekážkári Alistair Chalmers, Joshua Foltz, Emily Newnham, Lina Nielsenová. Belgicko napokon postavilo Juliana Watrena, Imke Fervetovú, Christiana Igasela a Helen Ponetovú. To je veľmi silná zostava. Taká zozadu útočiaca, jednoducho, ako sa tomu vraví, čierny kôň súťaže. Česi postavili Desenského, Pírkovú, Ščibrániho a Petržílkovú. Ščibráni má veľkú premiéru, ostravský 400-kár, ktorý sa dostal až na základe výkonu na majstrovstvách republiky do týmu Íry. Mladík Kelly, jeden z najmladších účastníkov šampionátu, má len 17. Phil Healyová, Marcus Lawler a Sharon Motzliová. Najlepšia Írka predsa len nastupuje v štafete. Veľa sa hovorilo o tom, či pobeží, alebo sa bude šetriť na individuálnu 400, ktorá je už zajtra na poludnie, čo sa týka rozbehov. A Španieli, Guijarro, Avilesová, Erta a Fraová. Väčšinou tí najlepší chýbajú. Jedine Holandsko má Bolovú, ale tá nebeží individuálnu disciplínu. Všetci ostatní tých najlepších šetria na individuálne disciplíny, či potom na špecializované štafety. Na 4x400 metrov muži a ženy. Iba Charlene Motzliová zvolila účasť. Aj v štafete, ale Írsku sa darí. V zmiešanej štafete je to tak trocha prestížna záležitosť. Takže nemôžem sa čudovať, že tam Motzliová ide odovzdať zo seba všetko. Posledný výstrel prvého dňa, zároveň prvé finále. Smith, Chalmers, Watren, Desensky, Kelly, Guijarro. A prvá finálová disciplína Apeldoornského šampionátu, premiéra zmiešanej štafety, nová disciplína na halových majstrovstvách Európy. Výborne začína Belgičan Watren, ale aj mladý Ír Kelly nebojácne. Španiel troška zaostáva, aj domáci Nick Smith sa tam derie vpred, aj Čech Desensky je teraz tretí. Počkáme si na medzičas. Na prvom úseku 3:15:50 je cieľový čas na základný európsky rekord. Holanďania idú na prvé miesto, Belgicko druhé, Česko tretie. Tam je to vyrovnané. Uvidíme medzičas pre prekážkára Nicka Smitha, ktorý má hlboko pod 49. Zvládol to za 46:3. To je na európsky rekord. Teraz beží Evelyn
Salbergová, ďalšia zverenkyňa Laurenta Mövliho za Veľkú Britániu. Výborne Newnhamová sa tam posúva vpred pred Pírkovú, ale aj Španielka. Výborne Avilesová. Takže vedie Holandsko, Belgicko, Británia, Španielsko. Tam kolízia medzi Holandskom a Belgickom. Británia z toho ťaží, ale aj Španielsko. Pírková troška zaostáva, Híliová rovnako takisto. Je to zatiaľ veľmi vyrovnané. Jedine Írsko zaostáva mierne teraz. Ďalšia kolízia Španielky, ktorá to tam riadne zablokovala. A Belgicko bude na prvej pozícii, zdá sa. Na treťom úseku Iguasel, za Britániu Folds, za Holandsko beží Van Diepen. A potom Španielsko, Česko, Írsko. Medzičas 1:38.96. Stále šanca na európsky rekord tam je. Belgicko, Británia, Holandsko. Španiel sa snaží dostihnúť vedúcu štvoricu. Írsko a Česko už výrazne zaostáva. A ani Španiel to zatiaľ nedrží, lebo Van Diepen zrýchľuje. Tu by sme potrebovali medzičas pod 2:23 na poslednej odovzdávke. Ale pozrite, ako Španiel získava ešte pôdu pod nohami pred Van Diepenom. Ale Femke Bolová nebude mať veľkú stratu. To je v tejto chvíli jasné, ale až 2:25. Sú tam 4 týmy o 3 medaily v týchto chvíľach. Belgicko, Ponetová za Veľkú Britániu. Nilsenová, Bolová kontroluje situáciu. Je to jej prvý štart v halovej sezóne. Hneď v boji o zlato. Ponetová vedie pred Bolovou. Veľká Británia tretia, Španielsko štvrté. A myslím si, že toto si Femke Bolová vychutná. O tom nie je pochyb. A budeme sledovať ten čas. Presne tak. Ladným krokom prekážkarskej gazely a ešte Veľká Británia sa bude uchádzať o striebro. Sledujme čas. 3:15.50 na európsky rekord. To by sa mohlo Bolovej podariť. Tak tesne nie. 3:15.64. O 14 stotín to minulý. Napokon o 13. 3:15.63 môžeme konštatovať základný rekord halových majstrovstiev Európy. Tesne o 13 stotín minulý základný čas, ktorý je stanovený na prekonanie alebo vytvorenie základného európskeho halového rekordu. Svetový vzdialený 3:12.44. Belgicko udržalo striebro, Veľká Británia je bronzová, Španielsko štvrté, Česko piaté a Írsko šieste. Tak nie, napokon sa to zmenilo. V závere Írsko 5. a Česko 6. Samozrejme, Írsko už je to opravené. Rekord šampionátov je pre Holandsko. A šampionát sa správne začal, správne nabudí divákov, aby chodili v hojných počtoch aj piatok, sobotu a nedeľu, keď sa riadne rozbehne program 38. halových majstrovstiev Európy v Apeldoorne. Základné národné rekordy pre Belgicko, Veľkú Britániu, Španielsko, Írsko aj Česko. V halovej zmiešanej štafete tu je kolízia. Tu stále viedol Iguasel a Van Diepen dokonca prichádzal o 3. miesto v súboji so Španielom na záverečný úsek, ale predali si dobre Van Diepen s Bolovou a Femke Bolová si to všetko samozrejme pekne vychutnala a získala pre Holandsko prvú zlatú medailu tohto šampionátu. Môžeme teda prvý deň zbilancovať. Videli sme víťazstvo Holandska v premiére zmiešanej štafety. Základný rekord halových majstrovstiev Európy 3:15.63. Videli sme najlepší čas histórie halových majstrovstiev Európy Jakoba Ingebrigtsena v rozbehu na 1500 metrov. Rovnako najlepší čas histórie v rozbehoch mužov na 60 metrov prekážok v podaní Wilhelma Belosiana. Tam je maskot Champ, čiže opičiak, lebo v Apeldoorne sú známi zvieracím parkom, kde sú najmä opice voľne pobehujúce. Tou hlavnou atrakciou preto zvolili aj maskota opičiaka. Tu v Apeldoorne
Samozrejme sa netešíme z toho, že Viktórii Forsterovej sa nepodarilo postúpiť do semifinále na 60 metrov prekážok. A zajtra v predpoludňajšom programe sa pridá Gabriela Gajanová, pridá sa Šimon Bujna v rozbehoch na 800 a 400 metrov a Tomáš Veselka v kvalifikácii trojskoku. Isté je, že večer neuvidíme slovenského reprezentanta vo finálovom bloku 6 disciplín, ktorý sa začína o 20. Uvidíte Ingebrigtsena, aj prekážkové drámy, aj trojskok žien, či semifinálové štvorstovky. Začne sa aj 7 boj. A potom na sobotu sa tešíme na Jana Volka a ďalších 8 finálových disciplín a v nedeľu sa dokončí program šampionátu s vyššími 12 finálovými disciplínami, keď sa na 60-ke predstaví aj Viktória Forsterová. V tejto chvíli pri pohľade na šťastných reprezentantov Veľkej Británie zo štafety Chalmers, Newnhamová, Foltz, Nielsenová, či Belgičanov Vatren, Fervetová, Igasel a Ponetová. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa už zajtra ráno o 10:15, keď budeme sledovať Gabrielu Gajanovú v rozbehu na 800 metrov na ďalšie stretnutie z holandského Apeldoornu.